Videl si to? Stark Future včera predstavil najrýchlejšie elektrické supermoto na svete. 80 koní a môžeš ho jazdiť už od svojich 16 rokov s vodičakom A1. Sleduj ďalej. 80 koní a 914 Nm okamžitého výkonu. Spaľovák ani nestihne zaradiť jednotku. A1 vodičak, od 16 rokov jazdíš naplno, žiadne obmedzenie výkonu. Karbonový subframe, ultraľahký rám a plne nastaviteľný podvozok. Dojazd? Kuby prešiel cez 120 km na jedno nabitie. Celé video je na YouTube Stark Future. Nová prenosná nabíjačka o veľkosti tabletu. Z 0 na 100 za 2 hodinky. Viac info nájdeš vo videu alebo na webe Stark Future. Tak čo, ideš do toho alebo ostávaš pri svojej kolobežke? Napíš do komentára. Množstvo je obmedzené. Objednaj cez link v mojom profile a dostaneš titanové stupačky gratis. Ak sa ti video páčilo, hod like, ulož si ho a môžeš ho zazdieľať. Vidíme sa na budúce a nezabudni ma sledovať pre ďalšie videá. Čau.